Takže ahojte, vítajte pri tomto videu a toto video budú Violeta časopisy a vlastne v tomto videu som chcela povedať, že vlastne mám dva, mi poslali omylom dva. Takže chcela by som vyhlásiť, že kto mi akože najskôr úplne, že prvý napíše, že kto by chcel tento časopis, kto vlastne ho nemá, tak ja vám ho pošlem. Vlastne poštou. Takže kto bude úplne, že prvý, takže tomu pošlem. Takže už viete, pokiaľ. Takže je to takýto Violeta časopis, počkajte. Takýto Violeta časopis. Je tu vlastne tak. Ja to tak budem brať hore. No a takže asi takto vyzerá plagát. Hej. Tu je plagát, no a tu je Jorge. Takže asi tak. Takže to by bolo pri dnešnom videu všetko. Ak sa vám páčilo, dajte určite like a odber a uvidíme sa pri ďalších takýchto videí. A ahoj!